Tak vybral som si, skončil som izolát v Turecku, kde som pôsobil posledné 2 roky a chcel som ešte hrať futbal, čiže ešte som chcel pokračovať v kariére a prišla taká možnosť, že sa objaviť vo farbách Dukly. Rozprával som sa s majiteľom klubu, ktorý prejavil záujem, takže som rád, že som tu. Samozrejme, máme čo doháňať, lebo Dukla teraz nie je v tej najlepšej situácii, ale došiel som im pomôcť, tak dúfame, že spoločnými silami sa odrazíme z toho dna. Tak áno, už dá sa povedať, že veľa bolo toho cestovania, ale som v Prahe, dá sa povedať, že je to blízko, tak som rád, že som tu, Praha je krásne mesto, vždy som sem chodil ako turista, takže teraz to trošku budem žiť a dúfam, že si rýchlo zvyknem a už teším sa aj na mužstvo, teším sa na chlapcov, tak zajtra sa to začína. Sú tam, ale sú to väčšinou mladí chlapci, takže moc si mi nepoznám a s Lukášom Štetinou, ktorý tu pôsobil, vlastne v Dukle, ktorý vyšiel potom do Sparty, tak s tým sme sa stretli párkrát za reprezentáciu, takže pre mňa to je, poznám samozrejme Holendu, proti ktorému som hrával v Rusku, je to, ja si myslím, že tvrdý chlap, lebo pár osobných súbojov sme spolu mali a teším sa na nich, no, takže uvidíme, ako bude zajtra. Tak je to pre mňa motivácia. Tým, že som skúsený, vždy som na ihrisku odovzdal maximum, tak nebude to ani teraz inak. Kvôli tomu som sem došiel. Ja dúfam, že sa nám to podarí, lebo toto mužstvo, jak podľa informácií som počul, že je dobré, je mladé a potrebuje možno trošku niekoho skúseného, ktorý by pomohol, ale hlavne na ihrisku. Takže ja dúfam, že som ten, že sa vedenie dobre rozhodlo a že som prišiel do klubu. Tak ja určite tým, že som už skúsený hráč, mám im čo odovzdať, tie svoje skúsenosti a určite dobrou radou a hovorím, či na ihrisku alebo mimo neho sa budem vždy snažiť byť ten, ktorý im pomôže. Zatiaľ neviem, no dúfam, že nejaké budem mať, no, takže čakám zajtra, ak sa dohodnem s kustodom, ešte neviem. Tak v reprezentácii som hrával so štvorkou, v Lokomotíve to bolo 28, takže uvidíme. Aké bude voľné, také si zoberiem. Ale áno, trošku je taká z toho nie, že zmetená, lebo vlastne teraz sme sa len sme prišli z Turecka, sme vybalovali, teraz zasa treba zasa zbaliť nejaké veci a zasa ísť, ale ja hovorím, že Praha je blízko, je to, či je to vlakom alebo naozaj je to blízko, takže tešíme sa, že kedy to už budú.